ide do silu, Verecka, je tá manželka, si láhne noha, tieto hezkosti takto máme kľúbne, vedomí, prejde po našou manželkou. Sem rodičov Rája Piešťany! A Piešťany z Rája Gabkáleho z Českej republiky. Určite sledu zretelou nás bude prieskovať na tréninku na túto vynikajúcu akciu v Českej republike mal COVID nešťastne zranil a práve preto nemáme Pavla možnosť vidieť u nás Piešťanskú veľmi vážne si poháňu vtedy kolene. Tým pádom musí nechcene pauzovať a Petr si do svojho týmu prizval. Práve Aleša, ktorý sa teda premiérovo predvádza Piešťanom, nechcem povedať, že premiérovo akorát, že príslušníci policajného zboru z takejto asi nie sú veľmi nadšení. V dispozícii by sme mali mať medzičasom súčasné výsledky. Na svoje ďalšie číslo. Ktorým bude, uvidíme teda čo. A to je vždy veľmi príjemný signál toho, že niečo nie je veľmi neatraktívne bude diať, práve naopak. Tak toto typujem na tú adrenalinovú záležitosť zvedenie vlastnej manželky, alebo nie, toto bude tá alkohol. Tak to vyzerá na zrejme niečo, na čo som ja dneska dostal ponuku, ale s radosťou som ju odmietol. Úplná genialita Sven Reading Show! A to bola tak a toto bude pokračovanie a ja už asi zrejme tak tuším, čo bude nasledovať. Keby ste náhodou zavítali do Prahy a okolia, tak tam by ste potom videli, ako manželia dneskovní chodia nakupovať do supermarketov. Vyzerá to nejak takto. Tak neviem, dámy, či toto považujete za úplne ideálne zvedenie. V každom prípade úplne skosky je to úplne normálne.
Mikrofón, lebo okrem toho, že jazdí a rád predvádza svoje umenie, rád okomentuje svoje účinkovanie, tak aké to bolo dnes? Výborný je ideální počasí pro nás, jinak ten asfalt tady, když je odpůl, to tak je hodně měkký a tohle je pro nás celkem ideální. I tak to dost pomůže, ale na to jsou tady ještě nezvyklí. Takže ještě jednou bych chtěl pozvat diváky na to odpovědní vystoupení, respektive podvečerní, protože to naše umění ještě trošku okořeníme pyrotechnikou a nějakýma plamínkama a uvidějí takový to naše slavné číslo, jak škrtám svojí helmou motem. Takže ať určitě diváci vydrželi, jinak to pořád platí, že máme pro vás plakáty a divíčka a po odpoledním nebo podvečerním vystoupení rozdáme mezi vás pár plakátů a